Nepoškvrnené srdce Panny Márie, plná dôvery prichádzam k Tebe. Chcem sa Ti úplne zasvetiť ako Tvoje dieťa. Navždy sa Ti zasvecujem a darujem. Zasvecujem Ti celý svoj život, dušu, schopnosti, talenty aj bolesti. Všetko, čím som, čo mám a čo robím, všetko nech je Tvojím vlastníctvom. Tebe, Panna Mária, odovzdávam minulosť, prítomnosť aj budúcnosť. Zasvecujem Ti, Matka, aj svoju rodinu, svojich priateľov. Bez akejkoľvek výhrady nechávam vládnuť Tvoje nepoškvrnené srdce nado mnou, nad mojou rodinou a nad tými, ktorých mi chceš zveriť. Stále chcem myslieť na to, že Ti patrím, že ma vedieš a ochraňuješ. Nepoškvrnená Matka, zasvecujem Ti obety a úsilie každého dňa, sľubujem Ti, že sa budem s láskou k Tebe modliť ruženec a oslavovať Tvoju pamiatku a tak uzmierovať Boha za všetky urážky i Tebe spôsobené bolesti. Matka, Tvoja som teraz i na veky. Skrze Teba a s Tebou chcem navždy celkom patriť Tvojmu Božiemu Synovi, Pánovi Ježišovi Kristovi. Amen.